420. Oj. To nie ma dikry. To sú odtiaľ tie jomky. Tutaj to sobie robią obracać. Mali doma zarobić. A musím toto sitko kúpiť, ak budem na jarmokoch. Jaké? Tak na Ale ja okruhle. aj také hrnčujem to tak. Nie, ja chcem také starodávne sitko. Starodávne? Hej. Abo tým, čo robia s tým drevom, že by mi ho sitko len vymenili, vieš. A ešte vajce, med, maso, nejaký. Ty máš také na med, také, vieš. Chodíš na trhy. Ako takúto tú vrtuľku? Takže máme mlieko, múku, žltka, cukor, vanilka. Dosť, veľa si jasno. Dosť. No. To je husté. Dávaj. Odplatkové. Odplatkové. Zakryla som ju. Nech to. Jedna musí trimať a jedna musí brať. Co, taká redukciu máš? A to ti bude pasovať? To je presne na oplatky. Také malo skúšané. Aj dohľadám sa. Ešte nie. Babka dala, neviem, tak malo dávala. Počkaj. Namastíme kus, utreme. Hej. Ale pekné sú. Nie? No počkaj. Víš, teraz toto zrobili tak. A popali si ruky. Nie, už je tvrdá. Už je tvrdá. Už je tvrdá. No, ty si ne... Máš to tu peknú jednu. No, jaká je pekná. Skús. Dám si malú? Nie, toto dobre je. A ono to vykrojíš, Juko. Tak, že boli také rovnaké. No, uvidíme. Chce aj na pintu prísť, jak to. Zavrite, bo zima, však si prišiel. To sú preto hnedé, lebo sú medové, moja zlata, presne. To nevajú. To ukáž na mňa. To akurát také malé. Tie malé. To budeme vešať na stromček. To je spodok? Hej. Túto ten kabel je? No,